Ranná teplota na Lomnickom štíte bola minus 28 stupňov Celzia. Na Popradskom plese vo výške 1500 metrov nad morom bolo aj na poludne takmer minus 20. Ideálne podmienky pre ľudí, ktorí sa na zimu nehnevajú, ale naopak si ju užívajú. Hovorím o tatranských otužilcoch, ktorí sa dali presvedčiť na tzv. Arktický volejbal. Popradské pleso, teplota okolo minus 20, pofukuje vietor. Do jednej z najkrajších arén vstupujú hráči tzv. Arktického volejbalu, ktorý si len prednedávnom vymysleli. Regulárne podmienky. Ja som to ďaleko dali. Stretli sme sa na prvom ročníku tzv. Ľadového volejbalu tu v Tatrách. Pravidlá sú jednoduché. Ak sa niekto prepadne pod ľad, čakáme 5 minút, nastupuje náhradník. Ak niekto zamrzne, 5 minút, náhradník. Niekoho zasype lavína, čakáme 5 minút, náhradník. Bojovalo sa urputne po vzájomnej dohode na 2 víťazné sety. Postupne sa nazbierali aj diváci. Reportér sa vyhováral. Jednoducho športová kvalita bola na strane súpera. Pritom v závere zápasu pribudli aj posily. Ste dobrovoľníci! Sfúkli nás ako tatranský vietor 2:0, ale oslavovali sme všetci. Zima? Ale morálny víťaz. Zima minus 20? No, a bolo? Bola ti zima? Nie, nebola. Pravdu. Pocitová teplota je plus 20. Z Popradského plesa Jožo Kubáni a otužilci televízie.